Takže čaute, ja som Ulti a my si dnes zahráme druhú časť našej série Let's Playu. Ako prvé vám chcem povedať, že limit som si predĺžil, takže táto časť ešte ju nechám na limite, že bude trvať 15 minút, takže si to hneď stopnem, počkajte chvíľku. OK. Tretia časť bude už 20 minútová, takže dúfam, že vám to nebude nejak prekážať, že to bude dlhšie ako obvykle. Už si musíte zvykať, bude to tak stále. Yeah. No. A my si tu nejaké mäso spravíme, lebo už za chvíľku začneme umierať. Ešte si spravím torče, ktoré budú do tej jaskyne potrebné. Áno, to som ešte nepovedal, že sa vydám do tej jaskyne nakoniec. Dom si spravíme až v nejakej tej ďalšej časti. Teda ešte v ďalšej asi budeme v jaskyni, ale taká typujem 4. až 5. časť bude dom. No. Koľko tu toho máme? Posledné mäsko a môžeme sa vydať. Aha, ešte si spravím tady truhlicu. Netuším, či sa sem ešte niekedy dostanem. Či sa nezablúdim, lebo ja zablúdim vždy. Už ma asi poznáte, takže Boh vie, či si nájdem tie veci ešte niekedy, ale aj tak nepotrebné veci si sem nahádžem. Posteľ, hríby, toto. Čakaj, tak. Prepačte, tvrdo rozmýšľam. Tvrdo, naozaj tvrdo. Ja som si skoval to drevo. A narobím si ešte tak 2 krompáče a 1 meč. A ešte si spravím aj lopatu. OK, a môžeme sa vydať na cestu. Ešte sa najem. Bacha na mňa, som žrút roka 2012. A popredu vám môžem oznámiť, že už aj 13. Ale ešte som si chcel... Áno. Spravíme si botičky. Lebo tam po tých šutroch tam potom chodiť, to je nepríjemné. Cool. A prepáčte, zväčším si obrazov. OK. A môžeme sa sem vydať. Vydať. A teraz skáď. Tam bol ten creeper, takže tam, kde sú creepery, tam číha zlo. A tam sa my vydáme. Alebo nevydáme. Sa mi má chcieť sa tam zase trepať. A nakoniec tam nič nebude, už to vidím. No dobre, to dopadne. Aha, okno. OK. Pokračuje to tu, či... Tuším, áno, pokračuje. Budem si to zároveň už ťažiť. Pár uhlia náhodou, čo sa nám teda určite minú torče. Preto som si bral aj to drevo. Nech si spravím potom. Inak to som vám ešte nespomínal. Race minimap, ak to niekto nepozná, tak keď zomriem, tak sa mi tu ukáže. Tam, kde zomriem, na tom mieste sa mi ukáže taký krížik, dead point, a aspoň budem vedieť, kde som zomrel a rýchlo si prejdem po veci. Takže keď náhodou umriem s diamantami, tak to nájdem. Ale ešte sa musím pozrieť, či to mám nastavené. Deadpoint, jasné, že nemám. Tak, teraz sa nám to bude. A ešte sa dá spraviť, že stlačím, tuším, C-čko, áno. Tu si napíšeme meno, ten ukladací bod, farbu si môžeme vybrať
A dáme OK potom. A tu sa nám spraví ten bodík. A budeme to vždy vidieť. Takže ak nájdem nejaký spawner, označím si ho a hneď budem vedieť, že je tam. A keď sa budem chcieť spraviť XP farmu, tak iba prídem, spravím. A budem vždy vedieť, kde to je. To sa mi zdá celkom super vec na tej mapke. No takže to už sme prešli celé. Nič ťažké. A teraz sa zajdem pozrieť tu hore. Čo tu na nás číha? Číháš tu na mňa? Voda. Voda. Stoj. Tam svieti. Tak tam bude asi láva. Ja, tak tu už je východ. No super. To je strašne hardkorová jaskyňa. Myslel som si, že to bude jedna z tých veľkých, rozsiahlých, úplne krute veľkých, ale ako to tak vyzerá, tak to bude taký kropec. Vtáci, nespievate. Ale možno. Aha. Ježiš, ja som tu videl zombika a to je kameň. Stále mám asi tie halucinácie, ale toto už halucinácia není. Jo. OK. Tento nám až tak extrémne neubral, ako každý skeleton, ktorého vidím. A toto sa mi zdá divné. Normálne mi písalo na Skype asi 10 ľudí ohľadom tých let's playov, že sa im to páči, tak to som veľmi rád, ale nedali si odber, čo ma celkom štve, lebo potom neviem, či to teda točiť mám vôbec, alebo ne. Takže ak to teraz pozeráte tiež a nemáte ešte odber, tak prosím dajte ho, aj nejaký ten koment pekný. Proste nech viem, či sa mi oplatí pokračovať. Ďakujem teda. A to už sú asi všetky tie moje technické problémy, ktoré som vám chcel oznámiť. Ešte som vám chcel vlastne povedať, že možno ten Jackbox nebudem točiť, lebo sa mi to zdá dosť divné, že s 3 srdiečkami hrať. To je teda o ničom. Pokúsim sa to ešte prenastaviť, ale neviem. Pevne verím, že to nejak spravím, ale som počul taký divný pískot, ako bývajú potkanie, ale však tých tu nemám, tak tu už mám 26 uhlia, no dobrá, to je torči. Máme o to postarané, ale tu bola niekde ešte cesta. Tu. No konečne železo. No a iba jedno, no to je kruté, to mi pomôže. To je jedna taká kúlová železná lopata. To je ešte nejaké, bože, tu naozaj nič není. To je teda jaskyňa za pár korún. Čo korún? Ani korún, ani centov, ani ničo, proste. O ničom. No ale teraz vedieť, kde je východ, že áno? To je ďalší problém pána Ultiho, ktorý sa vie orientovať v každom priestore. Ja som jaký krutý. Fú, tak to je nečakané. Ja, zombíci. Creeper. Andy. Nepozerajte sa nikdy na ňo, lebo na vás zaútočí a strašne moc vám ubere. Ale čiže ja som odvážny a pozriem sa na ňo. Jaj, ty kokso, jak som sa kde si? Ježiš, creeper uhni, ale po mne ide Andy. Ne. Ja. Uhni. Prepáčte, že sa toho tak bojím, ale on ma kľudne zabije. Ja. Au. Strašne veľa ubierajú. Kde si? Tam si. No čo? Bojíš sa ma? Sa ma bojíš? Co? S tou kockou hliny si drsný, fakt. Jo, a máme aj perlu. No,
Fú, to už bol skoro taký ten môj typický fail. Takže ja si to tu iba takto provizórne zastávam, nech ma nič. A však čo robím tady, Pane Bože, však to stačí. Tu keď si spravím takto zátrasu, nech sa ku mne nič nedostane. Ježiš, toho dreva. Tak. No ježiš, ja som ja som si tu proste nechal v truhlici, tak čo robím? Čo? Bože. Poď sem, poď sem. OK. OK. Kokso, to je už toľko? To už za chvíľku končí časť. No preto chcem točiť tie dlhšie, lebo toto nejak rýchlo skončilo, sa mi zdá. Ešte mám, tuším, 4 minútky. Bože, kde? You may not rest now. There are monsters nearby. What the fuck is this? Zombík, počúvaj. Dohodneme sa. Počkaj, ty si tam? No tak počúvaj, dohodneme sa. Ja ťa zabijem a vyspím sa, OK? Dúfam, že sa ti ten plán páči. Kde si? Kvôli tebe nemôžem spať. Za toto mi zaplať. Ale však kde je? No tu, poď sem. No, OK. Už sme level 4. Sme páni. Páni vrahovia. A koľko prasiac si kvôli tomu muselo vytrpieť. Ježiš, zase taký bug. No nevadí, som bugovací spáč, sráč. No dobre, nebudem to rozberať. Si nejaké to drevo zoberiem, nebudem to brať všetko. Hlavne posteľ. Tak ešte nejakých horiacich typkov by som mohol stihnúť zabiť. No, ty akurát nehoríš, teba nechcem. Vybuchni a zabijem ti mamu. No vidíš to. Vidíš to. Tvoja mama prežila, ale tvoja sestra to asi schytá do ksichtu. Čahoj sestra. Zarepujem ti. Ja som ulti. Arim neviem. Lebo buchneš. OK. Haha, ešte máš aj mladšiu sestru, to si nepovedal. No. Nevadí. Nevadí, už máme full HP. To sa nič nestalo. No ty čo sa skovávaš pod tým stromom? Si myslíš, že si kúlavý? Ľudia. Teda, ľudia, si už nie si človek. Tí, čo sa skovávajú pod stromami, sú veľmi trápni. Haha. A máme posledné 3 minútky. 3 úbohé minútky. Takže uvidím, čo spravíme v ďalšej časti, či už si spravím ten dom, alebo ešte túto skalu celú obehnem a pozriem, či nie sú nejaké jaskyne. Takže toto si poberiem. Nebudem to tu nechávať. Tak. Zatiaľ sa tie 2 minútky ešte pozriem, čo tu je. Tam je nejaká ďurisko. Ďuri. A možno to je iba taká skalka. No jasné. Ale je tu dosť uhlia. No, takže vás chcem poprosiť, ak máte nejakého kamaráta, ktorý pozerá Minecraft a myslíte si, že mám dobré videá, čo by ma potešilo, tak mu pošlite odkaz na môj channel. Potrebujem nazbierať tie odbery. Keď budem mať... Fú, ty vole, škrká mi už v bruchu, musím sa ísť nájsť. Keď budem mať dosť odberov, aspoň teda 10 odberov, a budem veľmi šťastný a budem to s radosťou natáčať. Teraz mám odberov 5. Je to okno. Teraz mám odberov 5.
To je tiež veľmi super. To vám ďakujem všetkým, ktorí mi ten odber dali. Ale dúfam, že to bude stúpať a stúpať. Ale ja už iba klesám a klesám a klesám. Ty nice. Toto som chcel. No. Takže viete, čo sa bude diať v ďalšej časti. Tak sa s vami ešte raz lúčim. Majte sa. Lajkujte, zdieľajte. A čauko v ďalšej časti.